Potrebuje viera cirkev? Viera, či potrebuje... No, že či potrebujeme tú cirkev, hej, lebo takto povie, verím v Boha, ale neznášam cirkev. Vysvetlím to z Evanjelia. Išiel chlapík a našiel na roli poklad. Naraz iba z ničoho nič našiel poklad. V tom čase pána Ježiša to bolo tak. Čia bola rola, toho bol poklad. Dneska to máme ošetrené už. Keď na tvojej roli máš 5 hektárov a nájdeme tam naftu, 5 hektárov ti dáme v náhradnom užívaní inde a štát ti vezme naftu. Hej. Ale vtedy to bolo tak, hej, že koho bola rola, toho bol poklad. Hej. A teraz išiel ten človek a našiel poklad. A naraz bada, týto keľu, tu je veľa zlata. Zahrabal všetko a kúpil tú rolu. Všetci sa z neho smiali. To je blázon. Veď tá rola je kamenistá. Veď ona je neplodná. Veď ona je trnistá. Veď tam má burinu, veď sú tam bodliaky, veď je tam sucho, veď je to do slnka, veď je to nemožné. Toto všetko môže byť pravda. Ale v tej roli je poklad. A prosím pekne, ten poklad sa volá Eucharistia. A krok predtým sa volá pokánie. Znamená svätá spoveď, zmierenie sa s Bohom. Jak ty chceš dobre spať, keď kopneš do silnejšieho? Nedá sa. Musíš sa zmieriť so silnejším. A to je spoveď. A prosím, ako ty chceš Božie kráľovstvo, dostať sa do Božieho kráľovstva, keď ho nemáš vo svojom srdci? To je sväté príjmanie. Príjmaš Krista tu, aby si zvykol na ňo tam. Hej, prosím, na tejto roli nedokonale, a majú pravdu naši bratia ateisti alebo inoverci, keď hovoria o niektorých chybách. Hej, Luther kopec vecí mal pravdivo, hovoril, a štiplavo, ale hovoril pravdivo. Kopec vecí musíme dneska povedať, že hej, len škoda, že začal od iných, mal od seba. Keby on by veľa zrobil. Hej, svätý František začal od seba. Pozri, prekvasil celú cirkev. On nekritizoval. V tom čase, keď žil svätý František Asisky v 13. storočí, pápežstvo bolo na vrchole. Pápež bol najsilnejší muž tu na celom svete. Ale bol na najväčšom úpadku. Pápež mocenský, svetský bol najhor, ale duchovne bolo úplne dolu. Prišiel taký žobráčik, hej, a kúkaj, čo to poprevracal. A potom neskôr, keď Napoleon, keď ten vatikánsky štát, a keď zahnali pápeža a teraz povedali, teraz je cirkev na kolenách. Cirkev je vtedy najsilnejšia, keď je na kolenách. Hej, prosím, zrazili ju na kolena a teraz ju, a prosím, dali ju, nemá majetky, nemá štát. A pozrite, akí pápeži povstali od toho obdobia. Však to sú osobnosti jeden po druhom. Kúkajte tu na tých pápežov. Pum, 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 pum. To je ono. Hej, to je ono. Materiálne pošli dolu, úplne dolu, prepadli sa, najslabší, možno by sme povedali, ustanovizeň na celom svete, ale duchovne išli hore. A dneska aj tí najzaritejší nepriatelia cirkvi pozerajú, čo povie pápež. Hej. To, že poprekrúcajú a to, že diabolsky, to je najhoršie. Ja hovorím o liberalizme a komunizmu. Komunisti všetko zakazovali aj to dobre, preto skrachovali. Liberáli všetko dovolujú a dovolujú aj to zle, preto tiež skrachujú. Každý izmus bude mať cirkevný pohreb. To už dopredu vieme. Hej, každý jeden. Či sa zlostia, či nie. A Kristus ide uprostred. Niečo zakazuje a niečo dovoluje. Ale sleduje vždycky tvoje dobro. Aj keď sa nám to zdá, že ešte píše sa v písme som Boh žiarlivý. Čo to je? To sú tzv. Antropomorfizmy. Bohu dávame ľudské vlastnosti, aby sme ho pochopili. Žiarlivosť je choroba, to je blbosť. Máš čistú ruku a na nej máš nádor. Ako nedáš dolu, ľudovo povedané, zostaneš zhubný nádor. A tie nádory také sú sexualita, žiadostivosť, zmyselnosť, pomstichtivosť, egoizmus. To sú nádory na láske. To treba odrezať dolu. Ak to nedáš dolu, no ťa to zničí. To musí dať ako dolu. Hej? No ale prosím, Boh je tak perfektný, jak ten otec, ktorý zakazuje svojmu synovi a nepôjdeš sa korčulovať na Liptovskú Maru. Otec, veď mám perfektné korčule, veď mám bezpečnostné viazanie. Synu môj, liberáli ti chcú predať korčule, preto to dávajú. Ale prosím pekne, tenký ľad pochopíš neskôr. Keď budeš mať rozum, že ja, tvoj otec, ti nebránim, ale ja ťa chránim. Hej, a to my sme jak tí soplaví chlapci, ktorí povedia, cirkev je bigotná, slobode nás obmedzuje, chceme ísť na Liptovskú Maru. Hej, ale cirkev ťa predsa nedáva reťaz ona len ti povie, nechod tam, synu, lebo sa prepadneš. A ty keď sa prepadneš a potom mrzneš a ešte ťa zachránia, koho budeš obviňovať? Však ty by si právom cirkev mohol obviňovať a kňazov, neukázali mi smer. Hej, no tak dobre, proroci, som povedal, hej, boli 12 malých a 4 veľkí. Nie podľa veľkosti, ale podľa vzrastu, ale podľa veľkosti úloh. Mne najviac reže prorok Jeremiáš. Prečo? Nikoho nepresvedčil, nikoho neobrátil,
a nikoho nezískal. Aj tak mal prorok Jeremiáš pravdu. Prečo? Pravda nie je tam, kde je väčšina, pravda je tam, kde je Boh. On presne predpovedal, že čo sa stane. Neverili mu. Keď príde babylonské, nikto mu neveril. Dali ho do cisterny a nakoniec on mal pravdu. Beda by mu bolo, keby zradil svoje poslanie. Beda by mne bolo ako kňazovi, darmo či murujem, alebo starám sa. Beda by mi bolo, keby som zradil toto. Toto nezradím aj pri nezradím. Bože, daj, aby som nezradil. Tak to skromnejšie poviem. Prosím ťa, Pane, daj, aby som vytrval tam, kde ma môj veliteľ postavil cez môjho biskupa. Vrchný veliteľ Kristus, jeho zastupca biskup. Tu, kde ma postavil, aby som tu stál na tom mieste a ukazoval ľuďom smer. Všetkých nepresvedčím, ani to nie je moja úloha, ale mnohých zachránim. To je moja úloha.